Prinášame vám verne spracovaný papierový model vodojem Emila Beluša v Trnave. Vydavateľstvo papierových modelov SWAP vám prináša papierový model, ktorý je tlačený malonákladovou atramentovou tlačou. Jedná sa o model vodárenskej veže v Trnave, ktorá je technickou pamiatkou modernej architektúry. Projekt vodojemu pochádza z roku 1941 a výstavba prebehla v roku 1942 až 1946. Do prevádzky bolo odovzdaný v roku 1954. Stavba je architektonicky hodnotná vďaka jedinečnému tvaru 6 železobetónových nosných pilierov, obopnutých s krúžami a valcovej nádrži. Valec uprostred stĺpov ukrýva technické schodisko a vodovodné potrubia. Na streche nádrže sa nachádza osvetľovacia a vetracia lucerna. Obsah samotného vodojemu je 1200 m3 a výška hladiny vody dosahuje 8 metrov. Kresba, ktorú vidíte, je od autorky Lena Kollár, lenakollár.sk. Text a fotografie sú zo stránky čiernediery.sk a stavbystoletí.cz. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála topmodely.sk kliknutím vľavo dole pod videom. Teším sa na ďalšie stretnutie v našom rovnomennom e-shope a pri nových videách. Okrem iného náradia na našej stránke kúpite aj podložky značky Olfa alebo rôzne laserové doplnky. Takisto máme v ponuke lepidlá od značky Herkules a mnoho hrúbok modelárskeho kartónu.